přijel 11. a chceme vám ukázat, jako se dá jednoducho zalít čokoláda. To je to staré konvice, a to poznáte z komunistov času, to jsou nejlepšie, bo vám tam vydrží aj 3 dní horúca voda. Tak to si len zalijem, pozor, aby som dnes nehotil peniažky. A hráme akurátne karty. A keďže hráme karty, tak to znamená, že ten, kto nájde tú pravú, ho pečiatkovanú, tak vyhráva 100 eur. Hráme to s kamarátkou. Podívajte, už máme čokoládu v riecu, vidíte? Takže kamaráti, dám si za vás čokoládku. A náš medvedík tiež, čo mu srdiečko, napije sa zlatičko. Ja mám rád srandy. No a čo, a tieto peniažky, kto proste vyťahne tú pravú stovku, tak to znamená, že proste 50 eur je jeho. Ozaj, zabudol som vám povedať, nechválim sa, to len hráme. Ale niektorí ľudia to spochybňujú, proste, že to sú falošné, alebo že sú to papieriky, ale každé, proste každá bankovka má svoje číslo, tak si to môžete proste overiť. Tu je nejaký zhruba dokopy 25 000 eur, ale tak ja od 15 rokov musím nosiť, ktorí ľudia ma poznajú minimálne. Ešte za slovenských som nosil 500 000, ja sa nikoho ničoho nezlatnem. Dobrý kamaráti, ja vás milujem, mám dneska dobré počasie, cestujeme od Topolčan cez Leopoldov. Dosť rýchlo ide, ešte rýchlejšie ako 130 rýchlik. A na diaľnici proste máme povolené len 130. Tak sa držte, ahojte.